Unikátny archeologický nález sa podarilo úplnou náhodou nájsť dvom piatakom. V lese si stavali bunker a v jame, ktorú vykopali, našli najmenej 2000 rokov starú vázu. Na pohľad bežná hra dvoch chlapcov sa raz dva obrátila na archeologické dobrodružstvo. René a Juraj sa rozhodli vykopať si bunker na svojom obľúbenom mieste v lese, no to ešte netušili, čo nájdu. Najprv sme vykopali takú tenčiu dieru, neskôr sme vyťahli polovicu tej vázy, kopali sme trošku do šírky a našli sme druhú polovicu, spojili sme to a vznikla z toho váza. A neskôr sme našli ešte ďalšie úlomky. Nemyslel si, že to je iba nejaký črep, ktorý je bezcenný? Áno, myslel, ale potom, keď som to zobral domov, tak ocko povedal, že to určite bude dosť staré. Mamka to najprv chcela vyhodiť do koša, lebo si myslela, že to je len nejaká bezcenná vec. Potom sme to zobrali do školy a pán učiteľ nám povedal, že má to, že je to veľmi staré a že by sme to mali odniesť do múzea. Keď som prišiel na hodinu, našiel som to na lavici a donesli mi to ukázať. To bol aj taký moment zadosťučinenia, pretože tejto téme sa práve venujeme. No a hovorili sme si aj o archeológii, o postupoch, ak by sa náhodou stalo, že niečo nájdu, ako majú postupovať. A potešilo ma, že ma vnímajú a že si to dali tak proste, tak zobrali k srdcu a spravili to, čo mali. Počínanie chlapcov pochválila aj archeologička z Kežmarského múzea. To bola tmavo, čierna zem. A oni proste úplne takým skoro profesionálnym spôsobom dokázali z nej vyloviť tento nález. To je zaujímavé, že napriek tomu, že to vyhľadali amatéri, podarilo sa im nájsť všetky kúsky, ktoré boli na tom mieste dostupné a vybrať ich takým spôsobom, že to ďalej nepoškodili. Aké boli tvoje pocity, keď si sa dozvedel, že to je vlastne vzácna váza? Bol som rád a vedel som, že budeme v Kežmarskej televízii, že budeme v novinách. Potom, keď som sa to dozvedel, tak som si aj kúpil tie noviny. Som sa tešil, potom som ešte zistil na druhý deň, že môže mať aj viac ako 2000 rokov, takže som bol ešte viac šťastný. Váza bola nájdená na Jeruzalemskom vrchu, alebo tiež Štarte. Práve táto lokalita je známa svojim archeologickým bohatstvom. Z tohto náleziska máme tisícky nálezov, sú známe aj z literatúry, máme ich uložené aj v múzeu a väčšinou teda sú to torzá nádob, podobne ako vidíme tu na obrázku, kde keď ich nájde bežný človek, tak netuší, z ktorej časti nádoby sú, proste ako nádoba vyzerala. A toto je vlastne jedna z mála celých nádob, ktoré z tohto územia máme. Je to vlastne keramika, taká hrubšia keramika, typická pre miestnu púchovskú kultúru, ktorá tu bola rozšírená približne od toho prvého storočia pred našim letopočtom po prvé storočie nášho letopočtu. Podľa slov archeologičky váza si svoje miesto v expozícii hradu určite nájde. No a chlapci si za tento nález vyslúžili netradičnú odmenu. Môžeme chodiť zadarmo do múzea.